prakticky nič nefunguje. Perdana Menteri Slovakia Robert Fico menyatakan bahwa aturan internasional semakin diabaikan seiring dengan meningkatnya konflik global, menyebut situasi geopolitik saat ini sebagai Wild West dalam pidatonya kepada para mahasiswa di Malaki pada Kamis. Fico mengkritik melemahnya lembaga-lembaga internasional, mengatakan Dewan Keamanan PBB dapat mengadakan pertemuan dan, berdasarkan mandat yang dimilikinya sesuai dengan piagam PBB, mengambil keputusan, namun mengabaikan lembaga tersebut. Dnes je to normálna móda. Máme Medzinárodný trestný tribunál, ktorý vydal zatýkač na ruského prezidenta Putina, vydal zatýkač na izraelského premiéra Netanjahua, vydal zatýkač na ďalších svetových politikov a každý sa z toho smeje. Pretože v podstate toto rozhodnutie nie je vykonateľné. A najmä nie je vykonateľné preto, lebo najväčšie štáty, ako je Rusko, Spojené štáty a ďalšie, neuznávajú jurisdikciu tohto Medzinárodného trestného súdu. OSN je úplne impotentná, nič. Absolútne nemá šancu zmeniť nič. A do toho, keď si zoberiem ešte, v akom slabom postavení Európska únia, z ktorou sa nikto nebaví, nikto sa s nami nebaví, prosím, nemajte žiadne ilúzie, tak je úplne zrejmé, prečo si veľkí dovolujú to, čo si dnes dovolujú. Nemôže sa stať, ako to je v prípade vojny na Ukrajine, že keď si chcete vyriešiť rozšírenie svojho územia, tak použijete vojsko a napadnete inú krajinu. Hrubé porušenie medzinárodného práva. Napriek tomu, že ja vidím nejaké udalosti, ktoré boli predtým, ale to nemôže ospravedlniť použitie vojenskej sily na Ukrajine. Môže niekto len tak prísť do Venezuely, zabiť 80 ochrancov, ktorí si tam plnili svoju robotu, ktoré boli chalani v robote ako títo a strážili nejakú budovu. A 80 ľudí bolo zavraždených americkým komandom. Venezuelský prezident so ženou bol vytiahnutý z postele a odvlečený do Spojených štátov. Je možné, že len tak zabijete mimosúdne duchovného a politického vodcu inej krajiny? Toto je divoký západ. Toto nie je demokracia, toto nie sú medzinárodné pravidlá, ktoré boli ako tak niekedy v minulosti rešpektované. To, čo sa deje na Blízkom východe, vážení priatelia, nás všetkých ohrozuje. A to nie je len otázka ropy, plynu. Viete, čo sa všetko môže diať? Ja predpokladám, že vojenský Spojené štáty a Izrael sú dostatočne silné na to, aby dokázali Irán prevalcovať. Vojensky ho prevalcujú. Hoci, ak sa pozrieme, ako rozumne Irán diverzifikoval výrobu zbraní, oni to majú po viacerých miestach po Iráne, takže nie je také jednoduché úplne zlikvidovať zbrojný priemysel tohto štátu. Ale čo bude nasledovať? A čo keď príde vendeta v podobe obrovských teroristických útokov? A sa to rozšíri po celom svete. My sa dnes tvárime, že to je nejaký ohraničený lokálny konflikt, ale to tak nie je. Čo keď nejaká raketa zablúdi a spadne na nejakú krajinu, ktorá s týmto konfliktom nemá nič spoločné a už sa to začína diať? Preto tieto dobrodružstvá, ktoré teraz vidíme na strane americkej politiky, na strane ruskej politiky, môžu priviesť tento svet do absolútnej katastrofy. Ja len čakám, kedy si Čína vyrieši Tajvan. Pretože ak Čína pozerá na to, čo si dovolujú Rusi a čo si dovolujú Spojené štáty, tak si takisto môžu povedať, že náš väčší problém, Tajvan si vyriešime tak, že ho obsadíme a si ho zoberieme. Čo keď takto bude reagovať Severná Kórea a povie, že stačilo rozdelenia na Južnú a Severnú Kóreu a pôjdu na to ako vo Vietname, že budú chcieť spojiť tieto dve krajiny, ale nie mierovou cestou, ale silou. Slovensko je krajina, ktorá nemá ani veľkú armádu, ani nemáme hospodárskú silu, aby sme sa správali, ako sa správajú veľkí. Je taká veľmi dobrá zásada, ktorá hovorí, alebo také pravidlo, možno je to najlepšia definícia, že keď sú krajiny veľké a silné, nebývajú spravodlivé. A keď chcú byť spravodlivé, už nie sú veľké a silné. My sme malá krajina, my nemôžeme nič iné robiť, len neustále trvať na dodržiavaní medzinárodného práva. Keď som reagoval na Venezuelu, bol som v tom čase mimo územia Slovenskej republiky, tak som vedel, že už mám pripravené stretnutie s americkým prezidentom Trumpom. A bol som na 100% presvedčený, na 100%, že po mojom vyjadrení, keď som povedal, že ide o hrubé porušenie medzinárodného práva, bude táto moja cesta do Spojených štátov zrušená, a nebola. Pravdepodobne biznis zvíťazil, pretože momentálne sa pokúšame
so Spojenými štátmi dohodnúť na výstavbe nového atomového bloku, ktorý má postaviť spoločnosť Westinghouse v Jaslovských Bohuniciach. Preto nemajme obavu, že ak budeme suverénne hovoriť o medzinárodnom práve a jeho porušovaní, že by automaticky mal prísť nejaký trest. Hoci musím sa priznať, že dnes rešpektovanie iného názoru, to je vážny problém. A nie len teda vo svete, ale predovšetkým v Európskej únii. No skúste mať iný názor. Okamžite spustia proti vám infringement, okamžite vám zablokujú nejaké peniaze. Ten dvojitý meter a nerešpektovanie iného názoru, to je cesta do pekla. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.